Dnešný deň k nám prišli sokoliari z nedalekých Poníc a predstavili nám niektoré dravce. Ja teraz na ruke držím plamienku. Okrem nej mohli vidieť deti aj víra skalného, myšiaka štvorfarebného i orla skalného a vyskúšať si podržať tieto dravce na ruke. Aké je to držať orla na ruke? Ťažké. Čo sa ti na ňom najviac páči? Za to, že je to taký pekný dravec. Nebojíš sa, že ti uletí sova? Nie. Páči sa ti? No. Čo sa ti najviac na nej páči? To perie. Aké to je držať si sovu na ruke? Dobre. A páči, čo sa najviac sa ti páči? Tie krídla. Pre decká sme pripravili dva časti programu. V prvej časti programu mali deti možnosť vidieť scénku, že klamať a kradnúť sa neoplácalo v stredoveku ani dnes. Pobavili sa na Sedliakovi a na Katovi. No a v druhej časti programu sme si pripravili dravce kráľov Vyšok. Keď ty sa mi priznáš, pane, už ho mám, to je on, už ho vediem. Ty mi tu nebudeš pánstvo uražať, daj sem ruku, ty sa mi priznáš. Pozri, čo som si na teba pripravil, hľaď. Španielská to čižma. Že španielská čižma. Madejnchina. Mám pre neho pripravené ešte jedno prekvapko. To je ako kinderko, decká. Dva v jednom. Matematik, on bude asi z daňového. Po návšteve sokoliarov sme sa vybrali na krátku turistiku, počas ktorej sme mohli nájsť aj takéto krásne dobáčiky. Naším cieľom je Ľubianka, v ktorej nás čaká ďalšia atrakcia. V Ľubianke sme sa najedli a moderátori Slovenského rozhlasu z Banskej Bystrice s nami spravili interview. Ďalší program pre nás bolo jazdenie na koni, ktoré si vyskúšali mnohé deti i animátori. Kým sa vystriedali skupinky na koňoch, ostatní sa zabávali rôznymi hrami. Aká bola jazda na koni? Bol to veľmi zábavné a som rada, že som si to mohla vyskúšať. No, bolo to super a ten koník bol veľmi dobrý a je veľmi pekný. Bola som sa prvý jesť na koni, veľmi sa mi to páčilo, takého konia by som chcela aj mať doma. Aká bola jazda na koni? Super, lebo bol hrozne veľmi vysoký a no proste bol pekný. A bol to on. Pán farár Michal Lajcha nám oslúžil svätú omšu v kostole 7 bolestnej Panny Márie v Ľubľanke, ktorý bol posvetený v roku 2005. Keď sme zjedli olovrant, vrátili sme sa späť do areálu a nasledovala spoločná opekačka pri ohni. Dnes večer v PKO predbieha detská diskotéka. Poďme sa pozrieť, ako sa deti bavia.